Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Prezident Srbska Aleksandar Vučić včera vyhlásil, že do novembra 2026 bude dokončená rýchlostná komunikácia od odbočky z diaľnice Belehrad-Niš smerom na Požarevac až po Golubac. Zdôraznil, že vďaka tomu bude možné dostať sa z Belehradu do Golubca za približne hodinu a 15 minút. Následne bude pokračovať výstavba Moravského koridoru smerom na mesto Brza Palanka. Ministerstvo poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva vyzýva poľnohospodárskych výrobcov, aby sa prihlásili v prípade, že čelia prerušeniu výkupu mlieka alebo iným vážnym poruchám v spolupráci s výkupcami. Výrobcovia sa môžu obrátiť na kanceláriu ministra poľnohospodárstva počas pracovného času od 7:30 do 15:30. K dispozícii je telefónne číslo 011 306 5038. Na zápis nelegálnych objektov podľa zákona o osobitných podmienkach evidencia a zápisu vlastníckeho práva k nehnuteľnostiam, známeho ako svoj na svome, do pondelka 29. decembra do 19. hodiny prišlo nad 480 000 prihlášok, oznámil Republikový geodetický úrad. Primátor Nového Sadu Žarko Mitin a štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsad Terlek podpísali zmluvu o poskytnutí pomoci mesta Nový Sad rozpočtovému fondu na liečbu ochorení, stavov alebo úrazov detí a mládeže, ktoré nemožno úspešne liečiť v našej krajine. Mesto Nový Sad aj tento rok prispeje do fondu sumou 30 miliónov dinárov. Dnes sa konalo 14. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom výborníci prerokovali a schválili kompletný rokovací program pozostávajúci z 20 bodov. Na zasadnutí boli vymenovaní aj členovia dozorných rád v podnikoch Čistoťa, Vodovod a kanalizácia, Toplana, Urbanizam, ako aj strediska pre sociálnu prácu obce Stará Pazova. Z tlače včera vyšla kniha Kovačické incitné maliarstvo ženský rukopis od Ihľanite po UNESCO. V knihe je spracovaný život a dielo 31 maliarok a jej vydaním sa skončila prvá časť výskumu. Turnaj priateľstva v malom futbale 10. v poradí sa tohto roku začal 26. decembra v športovej hale pri základnej škole Jána Čajaka v Bašskom Petrovci a končí sa dnes večer semifinálovými zápasmi a súbojmi o konečné umiestnenie. Turnaj aj tento rok zorganizovali aktivisti futbalového klubu Mladosť. V dňoch 9. až 11. januára sa v športovej hale gymnázia Michaila Pupina v Kovačici uskutoční výstava drobných zvierat, teda holubov, hydiny, králikov a vtáctva. Pod organizáciu výstavy sa podpisuje Združenie drobnochovateľov obce Kovačica, Republikový zväz hydinárov a obec Kovačica. Pred ukončením kalendárneho roka vyšlo prvé číslo týždenníka Hlas ľudu na rok 2026 na titulnej strane s prezidentmi Slovenska a Srbska. Prílohou čísla je mozaika. Úvodná rubrika Týždeň prináša správy zo stretnutia prezidentov v Bašskom Petrovci a z rokovaní miestnych samospráv a konferencie o menšinových médiách. Rubrika Naše dediny je venovaná vianočno-novoročným udalostiam vrátane trhov, koncertov, bohoslúžieb a sprievodných podujatí v niekoľkých vojvodinských dedinách. Kultúrna rubrika mapuje bohatý program sviatočných koncertov a podujatí. Športová časť informuje o úspechoch miestnych športovcov a klubov. Posledný deň v tomto roku bude oblačný a chladný, ráno s mrazom. Vo večerných hodinách sa miestami očakáva slabé sneženie. Fúkať bude severozápadný vietor strednej až silnej intenzity. Ranná teplota -5 až -1 a počas dňa 1 až 2 stupne Celzia. Ďakujeme za pozornosť.